Som hladný. Čakáme na tvoje inštrukcie. Chcem, aby si mi v prvom kole urobil cestoviny. Cestoviny? Dobre. Babi, zobuď sa. Vnúčka chce rezance. Rezance? Och, to je jednoduché. Varené špagety som jej robila viackrát, takže to nie je nič ťažké. Všetko podľa klasického receptu. Hapči. Prepáč. To je múka. To je v poriadku. Prepáč ešte raz. Chcem si len urobiť vlastné špagety. Po múke sa použijú vajcia. Dokonca s nimi môžem žonglovať. Au. Ups. Stop. Ach, a znova. Prepáčte mi. Vždy som si myslel, že som celkom dobrý žonglér. No, keď je cesto hotové, treba ho rozdeliť na malé guľky a každú namaľovať na určitú farbu. Potom, pomocou špeciálneho stroja, nakrájam cesto na samotné rezance. Na to stačí opatrne rolovať cesto do stroja. Podľa môjho názoru to vyjde veľmi cool a najmä originálne. Každý bude mať jednoduché rezance a ja budem mať špagety vo forme múky. Babi, ako sa máš? Všetko je v poriadku. Moja vnúčka vždy milovala obyčajné špagety s kečupom, tak prečo by som jej ich neponúkla? Wednesday, čo robíš? Vec. Potrebujem tvoju pomoc. Nechcem, aby moje rezance vyzerali ako klasické. Je to tak nudné. Ak pridáš trochu čierneho farbiva, bude to perfektné. Naozaj. Pridám aj kečup. Bude v úlohe krvi. Mimochodom, navyše pridám navrch marmeládové oči, aby doplnili kompozíciu. Zlatko, si pripravený skúsiť a vybrať víťaza? Ani neviem, kde začať. Možno najskôr skúsim klasické babkine rezance. Zbožňujem ich už od detstva. Myslím, že tentokrát sa nič nezmení. Presne ako som si myslel. Chutné a jednoduché. Nasledujú Enidine rezance. Ukáže sa samozrejme. Neskutočne krásne a veľmi milé. Je to skutočné umelecké dielo. Ani to nechcem zjesť. Enid pridala aj ďalšie cestoviny. Sú veľmi podobné upírovým špičákom, nemyslíš? Desivé. Ach, nie sú uvarené. Suché. Neskutočné ich jesť. Ach, zostali Wednesdayne rezance. Nie je to zlé. Dobre? Prvú vec, ktorú chcem vyskúšať, je oko. Je to marmeláda? Milujem tieto. Wednesday? Ako si vedela, že marmeláda sa hodí k rezancom? Je to jednoducho neskutočne cool. Dokončím tie chutné rezance celé. Na tanieri nenechám ani kvapku omáčky. Myslím, že tu je víťaz jasný. Pravda? Najlepšie rezance urobila Wednesday. Ako to je? Aj ja som to skúsil. Streda! Odlož to teraz! Prestaň strašiť tú staršiu ženu. Zlatko, si pripravená dať nám novú úlohu? Áno, chcem koktail. Dokážeš to? Jednoducho. Bude to najlepší. Pre teba samozrejme, vnúčka. Môžem pripraviť koktajly a teraz ho urobím tak, že na ne nikdy v živote nezabudnete. Základom koktajlu bude obyčajný Sprite. Treba ho naliať do pohára takej neobvyklej tvár. Teraz potrebuješ pridať tajnú ingredienciu, ktorá dá Spritu správnu farbu. Zmení sa na zelenú. Vec, bež k Enid hneď teraz a dones nejakú smotanu. Aká je to diablova ruka? Daj preč! Babička, neurážaj môjho asistenta. Vec robí len to, čo ja poviem. Potrebujem smotanu, aby som ju nalial na koktail a položil naň marmeládové oči. Presne takéto. Pripúšťam. Marmeládové oči sú moja obľúbená sladkosť. Vyzerajú skvelo a sú tiež neskutočne chutné. Trochu červeného sirupu tiež neuškodí. Na čo čakám? Je na čase, aby som aj ja začal pripravovať koktail. Určite sa oplatí začať s marmeládovými cukríkmi. Najprv ich treba rozdeliť do skupín podľa farby. Pripravené? Teraz ich treba poukladať v vrstvách do vysokého pohára. Len sa pozrite, aké je to krásne. Fénom treba tieto marmelády roztopiť, aby sa zmenili na homogénnu kašu. A posledným krokom je šľahačka. Nápojom vždy dodajú reprezentatívnejší vzhľad. Malé marmeládové cukríky tiež nie sú na škodu. Také krásne! Milé dievčatá, vy ste urobili nádherné a chutné koktajly, ale vôbec ste nemysleli na zdravie mojej vnučky. Ja pripravím koktail, ktorý bude predovšetkým užitočný. Bude pozostávať z rôznych druhov zeleniny, ktoré dám do tohto mixéra. A čím viac príde, tým lepšie. Jediná vec je to všetko zmiešať a je to hotové. Ach, aká vôňa. Strašná. Áno, presne tak. Poďme. Moja vnučka ocení moju starostlivosť o jej zdravie. Je to tak? Je čas vybrať víťaza. No,
Vzhľadom sú všetky koktaily veľmi pekné. Babičkin koktail vyzerá najbežnejšie, tak začnime s ním. Fuj, nenávidím to. Dúfam, že to chutí lepšie. Och, hrozné. Nepáči sa mi to, babi. Ďalší je Enidine koktail. Vyzerá oveľa chutnejšie. Och, úplne milujem šľahačku a je jej tu tak veľa. Nemusím piť tvoj koktail, treba ho jesť lyžicou. Ach, tak dobré. Smotana je preč. Teraz trúbica. Divné, prečo je koktail taký hustý? Je nemožné ho piť. Ach, ako môžem dať víťazstvo koktailu, ktorý som ani neochutnala? Určite to preskočím. Streda. Budem dúfať. Tak ako v teba. Vyskúšam ho hneď. Konečne. Chutné. Rád by som pil tento koktail pravidelne, pretože je naozaj lahodný. Ach, nemôžem prestať. A šľahačka na vrchu. A kto je víťaz? No, je to teraz očividné. Wednesday. Urobila veľmi cool koktail. Gratulujem. Vnúčka, aká úloha nás čaká v tomto kole? Babička, je to veľmi jednoduché? Urob mi šalát. Chcem niečo ľahké. Šalát, no dobré, tak teda. Vnúčka o pár minút a je to hotové. Och, budeš mať šalát. Práve som natrhal listy na šalát. Nech tvoria základ šalátu. Použijú sa aj tieto syry a krekry. Zdá sa, že dokonca aj ja poznám recept na Cezar šalát, samozrejme. A nezabudnite na paradajky. Budú ozdobou šalátu a jeho chuťou. A je to pripravené. Skvelé. Prišla som na to, ako urobiť šalát nielen chutným, ale aj krásnym. Vrátim sa k téme kvetov a urobím malé, ale veľmi roztomilé kvety zo zeleniny. Budem mať aj vhodné formičky. Podľa mňa je to skvelý nápad, pretože to vyzerá ako skutočná kytica a je to zároveň chutný šalát. Aké kvety? To je nudné. Salát niečo tmavé potrebuje. Aspoň pár lístkov bazalky napríklad. Som nadšený z tejto lepky, preto bude tiež na tanieri. Práve na lepku prilepím ďalšie ingrediencie. Syr a šunku. Teraz potrebujeme pokryť celú vec kečupom a pridať 2 oči. Lepka začína vyzerať oveľa zaujímavejšie. Aký horor! Keby som to videl v nočnom svetle, padol by som od strachu. Dobre, malička, poďme to vyskúšať. Hurá! Konečne chutné jedlo. Streda, čo si tento raz navarila? Ach, aký horor. Nikdy som nevidel také strašné šaláty. Och, nemôžem to zjesť, pretože je to strašidelné. Uvidíme, ako ma moja babička prekvapí. Jej šalát je naozaj veľmi podobný Cezarovi. Toto je šalát, ktorý som pripravený jesť stále. Ani sa nechcem zastaviť. Chcem tanier vyprázdniť čo najskôr. Tu je pravda v chutnom a zdravom. Teraz budem neskutočne silný. Ale predtým ochutnám kvety od Enid. Fuj, sú to len zelenina, vôbec to nechutí dobre. Ale babkin šalát mi naozaj chutí. Gratulujem. Babi, nerozptyluj ma. Dieťa je pripravené dať úlohu. Chcem donut na dezert. Dostaneš donut? Aj ja ich mám rád. Takže ich viem aj pripravovať. Predstavujem si, aké nudné a tiché budú tieto donuty. Prečo je to tak? Všeobecne je hlavné, že sú chutné. Na pohľad nebudú vôbec ako donuty. Opäť urobím niečo výrazné. Presnejšie, každý môj donut bude mať svoju vlastnú farbu. Zvyčajne sa ľuďom tento prístup páči. Of! Čo to bolo? Nedotýkaj sa ma. Neodvádzaj ma od varenia. Moje donuty sú takmer hotové. Časť práce je hotová. Teraz je čas na ozdobenie. Samozrejme, kam by sme šli bez krvavého sirupu? Vlastne červeného sirupu. Ale to nie je všetko. S pomocou bieleho sirupu nakreslím niekoľko sietí. Je to ako keby boli priamo z pavúčej siete. Jane, potrebujem nutelu. Prines mi ju. Poď. Dobre urobené. Preboha. Bez tvojej pomoci by som nič neurobil. Pozri sa na moje netopiere. Klobúk? Ten nepotrebujeme. Pozri sa na moje naozaj krásne šišky. Nezvyčajné. Nechcem tieto veci. Budú len originálne a aby boli chutnejšie, len nasypem trochu cukrového prášku. Och,
Moja vnúčka bude nadšená. Moje farebné donuty sú tiež pripravené. Sú také krásne. Môžeš s nimi dokonca urobiť fotky. Super, že? Ale to nie je všetko. K týmto donutám sa výborne hodia posýpky. Ale musím otvoriť pohár. Ups. Trochu som si nasypala do úst. Taká zábava. No, dieťa, teraz je rád na tebe to skúsiť. Jej. Zaujímavé. Wednesday urobila znova niečo strašidelné. Ale vyzerajú chutne. Nie je to zlé. Ale úprimne, očakával som viac. Ďalšie sú babkyne donuty. Predtým, než ich zjem, chcem postaviť obrovskú väžu. Bude pohodlnejšie ich takto jesť. Iba obyčajné šišky. Nič zvláštne. No, pozrime sa, čo urobila Enid. Jej šišky sú najpodobnejšie tým, ktoré som nakreslil. To je neuveriteľne chutné. Enid, je veľmi zrejmé, že si víťazka. Ahoj, spíš? Čo? Je už 8 hodín ráno a ona spí. Vstávaj. Mama, kde si? Dostanem ťa Ak hore! nechceš vstať sama, vytiahnem ťa na silu. Dávaj, Zlatko! Ak nechceš ísť umyť sa, potom vodná liečba príde k tebe. Mami, čo robíš? Budím ťa pre moju obľúbenú oslávencu na jej narodeniny. Všetko najlepšie k narodeninám, moja milá. Pripravili Samozrejme. pre teba darček? Rýchlo to rozbal. Ďakujem. Mami, je to kniha? Ďakujem. Cupcake. Teraz si pomyslím svoje najtajnejšie želanie a sfúknem to. Skvelé. Ďakujem, mami. Pieka som to celé ráno. Rýchlo. Zjedz to, moja drahá. Slečna Phoebe, zobuď sa. Vonku je taký nádherný deň. Ako sladko spí slečna Phoebe. Dobré ráno. Otvor svoje úžasné oči. Dobré ráno, Kim. Už si všetko pripravila na perfektné ráno, moje obľúbené zlaté náplaste. Teraz ich nanesieme na oči. Ďakujem, že si spomenula. Samozrejme si pamätám, že dnes máš narodeniny. Všetko najlepšie k narodeninám. Zaželaj si niečo. Poďme to skúsiť. To je nechutné. Možno bude niečo iné, Kde sú moje darčeky? Tento zlatý vak je určite môj. Čo tam bude? Nové topánky. Taška. Veľmi pekne ďakujem. Tieto náplasti už nepotrebujem. Poďme otvoriť darček. Vieš čo? Chcem nový iPhone. Super. Teraz ho rozbaliť a vyhodnotiť novú kameru. Potrebujem zverejniť super fotky na všetky sociálne siete. Usmej sa a usmiatý smajlík a smutná tvár. Kim, môžeš ma teraz nechať. Choď. Poď. Vylez z kúpeľne. Čo tam robí tak dlho? Je čas ísť do práce a ona do školy. No tak. Nie. No teda, musím si vybrať, čo si dnes oblečiem do školy. Aká veľká voľba. Mám celý outfit, ale neuveriteľne krásny. Poďme sa obliecť. Dobre, dnes ma určite každý pochváli. Hej, tieto džínsy sú špinavé. Nie, nemôžem ísť do školy takto. Všetci sa mi budú smiať. A to boli jediné a najlepšie džínsy v mojej skrini. Mám skvelý nápad. Teraz sa s vami podelím o jeden tip, ktorý som našiel na TikToku. Potrebujem super výstrižky z časopisu, lepidlo a štetec a teraz nanesieme lepidlo na štetec a rozotrieme ho na džínsy. Ale všetky výstrižky nalepte na svoje džínsy a teraz treba všetko pokropiť bielidlom. Skvelé! Pozrite sa teraz, ako úžasne to vyzerá. Mám nové skvelé džínsy. No čo si obliec dnes? Aká škoda, že zrkadlo so mnou nemôže hovoriť. Povedalo by mi presne, čo si vybrať. Dnes mám príliš málo topánok a šiat. Mala by som letieť do Milána a obnoviť svoj šatník. Všetko je tak zastarané. Toto je vlastne zo skrine mojej mamy. Ako sa to sem dostalo? Je to nechutné. Kým potrebujem tvoju pomoc? Áno, slečna babi, čo sa stalo?
Je to červená kríza nazývaná nič na seba? Teraz rozumiem. Všetko vyriešime. Kde by sme mohli nájsť tvojich priateľov, aby sme mohli kúpiť mojej slečne babi tie najtrendovejšie veci dneška? Už bežím. Tu sú tvoje veci. Presne to som potrebovala. Ďakujem, Kim. Môžeš ísť. Ale na budúce musíš byť trošku rýchlejšia. Super! Toto je nadbytočné, takže som zase dokonalá a môžem ísť do školy. Dokonca Moja ani dnes obľúbená nemešká. škola znova. Ahoj. Hojde všetci. Bol to môj výmysel, alebo sa s nami rozprával ten šprt? Kto šoferuje také cool rúžové auto? Je to nové. Pozor! Dorazili sme do školy. Musíme rozprestieť rúžový koberec pre slečnú Phoebe až k vchodu do školy, aby si nezašpinila svoje drahé topánky. Výborne, môžete vystúpiť. Konečne. Ahojte všetci, som Phoebe, som vaša nová spolužiačka. Dúfam, že je tu aspoň niekto, kto bude mať toľko peňazí ako ja. No, poďme. Musíme ísť na hodinu. Inak sa bude učiteľka matematiky opäť sťažovať mame, že meškám. Ponáhľaj sa a utekaj, Chloe. Prosím, Na zadajte minútu. kód do schránky, inak je príliš ťažký na zapamätanie. Skvelé. Wow, aké je všetko krásne. A dnes potrebujem... Kde to je? Tak to je ono. Áno, to je moja malá taška na štúdium. Potrebujem do nej vložiť ten zošit. Skvelé. Dobre urobené. Aké je to ťažké. Nič nevidím. Au. Prepáč. Nechcela som. Kto je tu ešte? Ahoj, hlupáčik. Super. Takže si mi povedal ahoj. Keď si Zhromaždite všetky učebnice čo najskôr a vložte ich do zásuvky. Mám tu starú sušienku. Moja mama mi ju dala pred rokom. Trochu hrízu. Mňam. Moja skrinka vyzerá tak nudne. Musíme rýchlo niečo vymyslieť. Ale čo? To je pravda. Ešte mám kúsok tapety po oprave a pár obľúbených vecí. Nalepím to všetko na dvere, aby to vyzeralo skvele. Ukázalo sa, že je to také roztomilé. Naozaj sa mi to páči. Je tu zhromaždené všetko, čo mám tak rada. Pozri sa na všetky tieto veci. Nie je to super? Ale je čas na moju hodinu. Učiteľ určite zavolá mojej mame. Ponáhľaj sa a utekaj. Chlapci, pozrite si matematickú úlohu tu na tabulke. Nevyzerá to tak ťažko, pretože sme to ty a ja preberali miliónkrát. Poďme. Predáme teraz všetko. Je super, že som sa pripravil na test doma. Nie. Moja ceruska je zlomená. Ale nemám inú. Myslím, že by mohla byť v mojej aktovke. Nie. Ale aspoň sú tam sladkosti. Prišiel som na niečo. Môžem dať všetky cukríky do akvarelu s farbami. Pridať trochu vody a získať chutnú farbu, s ktorou môžem vyriešiť matematický test. Super. Pripravoval som sa, takže je to veľmi jednoduché. Perfektné. Mama bude šťastná z mojej ďalšej jednotky. Pre mňa nie je všetko také ružové. Vôbec som sa neučil matematiku. Na čo by mi bola? Pre mňa je jednoduchšie požiadať šprta, aby to vyriešil za mňa. No tak, pomôž mi. Dám ti nejaké peniaze. Dobre. Ešte trochu peňazí? Takto môžem kúpiť 10 vedeckých časopisov. Súhlasím. Môžeš si vziať môj test? Tak, ako ide práca? Dobre, čas sa skončil. Odovzdajte. Ešte zostal čas na trochu čítania. Som zvedavý, aký bude výsledok. Hurá! Ačko! Perfektné. Čo budem mať ja? Čo? Je všetko zlé? F-? Hej, Kramer. Mal si to vyriešiť dokonale. Hurá! Prestávka! Konečne si môžeš dať malú 10. Kim, zober testové knihy z môjho stola. Áno, ďakujem. A teraz si potrebujem pripraviť stôl a môžem mať obed. Ako doma. Ryba. Odporné. Odnes to preč. Dúfam, že neostanem hladný. dnes. No tak daj mi niečo chutné. Tento raz je to lepšie. Zapni svoj pizza. teaser. Moje zuby, čo máš? Dnes mi mama balila obed. Vždy mi necháva milé odkazy. Tak chutné. Mačací sendvič. Aký sendvič? Roztomilé poznámky? A moji rodičia stále pracujú. Jane, mám skvelý nápad.
Vymeníme si obedy. Skvelé. Jej, toto je veľmi chutná pizza. Ďakujem. Na tomto mieste určite chýbala party. Jane, nestoj tam. Poď sa s nami Nikdy zabaviť. som nebol na party, ktorá by bola chladnejšia ako táto. Tento koktejl je pre teba, Hej, Phoebe. moje nové šaty sú zničené. Kto to posunul? Čo sa smejete? Práve som sa obliala koktajlom. To je neuveriteľná hanba. Odchádzam. Teraz so mnou nikto nebude chcieť byť priateľ ani za peniaze. Je to hanba. Phoebe, si v poriadku? Aha, chápem. Nie si v najlepšej nálade. Mám nápad. Phoebe, môžem ti požičať svoj sveter. Moja babka ho pre mňa ušila. Tu máš. Ďakujem. Teraz máš cool šaty. Som späť v novom outfite, pripravená žiariť. Ako sa ti páčia moje nové šaty? Sú naozaj nádherné. Sú vyrobené zvlášť pre mňa. Ďakujem, Jane. Poďme. Ako vám môžem pomôcť? Fíha, aká krása. Aký nádherný deň je dnes. Som taká krásna a slobodná. Ahoj, chlapci. Viete, už ma nič nebolí. Som mladá a svieža, najmä pre takého spolubývajúceho. Chlapci, upokojte sa. Musím ísť k priateľovi. Môže mi niekto povedať, kde je? Ach, spadol. Dobre, nájdem ho sama. Ahoj, Dan. Chceš, aby som ti niečo ukázal? Čo na to hovoríš? Áno, to sú tvoje obľúbené škrečky a balóny. Dúfam, že sa ti páčia. Pomôže ti to skôr sa uzdraviť. Čo? Ach, no tak. Prestal som na tej najzaujímavejšej veci. Budem naďalej spievať do telefónu. Aký nádherný deň to je v práci. Stoj! Kam ideš s tým zvieraťom? Toto je nemocnica. Dievča, zvieratá sem nesmú. A potrebuješ mi dať toho zajaca. Tak jednoducho? Počkam ťa tu. Čo tvoj problém? Čo? Žiadne zvieratá povolené? Čo mám urobiť so Steviem? Mojím verným psom. Možno ma ruka nebolí až tak. Ale nie. Bolí. Dobre, niečo teraz vymyslíme. Ten nápad. Môžem sa tváriť, že som slepý. Potom môj milovaný pes Stevie bude určite chýbať ako vodiaci pes. Mali by sme označiť tú metódu. Viem. Ahoj, nič nevidím. Hej, prečo ma zastavujete? Rozhodli ste sa označiť slepého muža? Ach, áno, Dobre, ste slepí. môžeš prejsť, áno. To bolo trápne. Ach, moja lopta. Čo bude vedieť Stevie, zlý Hej, chlapec? to je ono, Stevie. Teraz to odo mňa dostaneš. Bežím, aby som ťa chytil, priateľ môj. A mesiace bez sladkých semienok. Kam predo mnou utekáš? Môžeš to podržať? Aj tak ťa chytím, štvornohý pes. No tak zastav. Takže nie si slepý? Vypadni z mojej nemocnice so svojím psom. Musíme trochu upratať. Dobrý deň. Máte bábätko? Aké roztomilé. A ja mám hrkálku pre bábätko. Dovolte mi pozrieť sa na ňu. Počkajte, spí? Nie. Áno, mám tam psa. Ospravedlňujem sa. Musím riešiť úlohy a bojím sa byť sama. Je naozaj nemožné ísť s mojou princeznou vôbec von? Pochopené. Dobre, už nás neuvidíte. Ale hračku si nechám. Kam vás poslali? Počkajte chvíľku. Je to Morča? Zastavte. Vráťte ho sem, pretože k nám nemôžete priniesť zvieratá. Prepáčte, ale ja pravidlá nerobím. Vráti sa vám, keď vás vyšetrí lekár. Akože nie je dovolené so zvieratami? Musím niečo rýchlo vymyslieť. Nemôžem ísť bez mojich roztomilých švábov. A tento chlap bol normálne tak dobitý. Dal mi nápad. Môžem si uviazať obväz okolo hlavy a položiť na to pohár so švábmi. Sestra ma určite pustí, pretože mám obrovskú hrču. Ach, bolí to. Bolí to. Dobrý deň. Čo vás trápi? Fíha. Také obrovské hrče som videl iba v kreslených filmoch. To ma mrzí. Poďte ďalej. Ako sa vám to podarilo? Bolí ma hlava. Ahoj, babka. Myslíš, že je to bomba? A ty si tomu uverila? Aké úžasné vlastne. Sú to moji domáci miláčikovia. Šváby. Sú takí roztomilí, že sa od nich nemôžem odlúčiť. Pomáhajú mi uzdraviť sa. Babka, kam ideš? Nechoď. Sú neškodní. Ahoj, sestrička. Prišiel som sem na obväz a priniesol som svojho priateľa. Je naozaj nemožné priniesť so sebou páza? To je nočná mora. Keby som to vedel, nikdy by som do vašej nemocnice neprišiel. To je neuveriteľné. Čo? Nie sama so zvieratami? Ale čo moje ryby?
Musíme niečo vymyslieť. Ach, áno, mám skutočný nápad. Nalejem ryby z akvária do infúzie. Potom ich určite budem môcť preniesť okolo sestrinej stanice. Necháme to vyzerať tak, že mám pripojenú infúziu. Skvelé. Musím si skontrolovať svoju metódu. Poďme. Ach, ahoj. Som taký chorý. Môže byť. Aká štetka. Mal by si ísť na... Ahoj, Čoskoro. detko. Som tvoj nový spolubývajúci. A podarilo sa mi premiestniť svoje ryby, takže ťa prenesiem na známejšie miesto. Och, tento kašel ma naozaj obťažuje. Potrebujem sa napiť vody. Čo je zlé na týchto vodných pochuťkách? Naozaj si idem dať napiť? Ach nie, aká flandra. Je to tvoje? Nemôžeš sem priniesť zvieratá. Aké nechutné. Och, preboha, čo je toto? Ako si to priniesol do nemocnice? Určite ti niečo chýba s tou klinikou. Je na inej ulici a táto je pre ľudí. Musím niečo vymyslieť. Nemôžem si pomôcť, musím priniesť moju červenú Miu. Ó, to bol nápad. Ty si múdry, však? Tak poďme do ventilácie do mojej izby ako skutočný špión. Ahoj. Nemám zvieratá úprimne. Čo taxík? Čo robíš? Čo fnociur? Sír. Akýkoľvek sír? Ó. Čo? S dierami je zvláštne, že ho ješ. Dobre, nie sú tam žiadne zvieratá, cez ktoré môžeš prejsť. Ahoj, som tvoj nový spolubývajúci. Buď trochu tichší. Musím sa stretnúť s priateľom. Mia, čaká ťa tu sír. Choď k síru. Si taká šikovná. Dokázala si prísť sama a tiež bežať do mojej izby. Skvelé. Smena sa čoskoro končí. Zastav. Nemôžeme mať so sebou zvieratá, ale tieto škrečky sú presne ako domáce zvieratá. Vzdáme sa? Alebo opustíme nemocnicu? Čo? Nemôžeš to urobiť so zvieratami? Aká nočná mora. Musím niečo vymyslieť. Moja Lizzy musí ísť so mnou. Och, myslím, že miestny kuchár by mi mal pomôcť. Alebo skôr jeho vozík s hrncami mi určite pomôže. Takže všetko, čo musíš urobiť, je potichu vziať uniformu a vozík s jedlom. Schovám sem slimáka, prikryjem všetko kašou a môžem odísť. Och, zase ty. Čo máme dnes na jedlo? Čo to je? Ovsená kaša? Aká ohavnosť. Dám si nejaké sladkosti. Sem s pacientmi. Počkajte. Prečo nejesť kašu? Ponúknem ti nejaké chutné maškrty. Aby si sa čoskoro uzdravil. Najlepší liek. A tu je moja Lizzy. Tak veľmi mi chýbaš. Je tak horúco. Stoj! Kam ideš? Korytnačka? V nemocnici nie sú korytnačky. To je nové. No, tvoja korytnačka tu na teba počká. Choď, čo? Žiadne zvieratá dovolené? Ale môj Pascal bez mňa nevydrží ani minútu. Sme neoddeliteľní. Musíme niečo vymyslieť. Áno, správne. Môžem ho schovať pod doplnky. Pascal, pokojne si sadni na moju hlavu. Dobre, chlapče? Zakrieme ťa klobúkom a uviažeme šál okolo teba. Ach, Slimákov otec. Skvelé. Teraz sa ho môžem pokúsiť odniesť. Poďme predstierať, že mám... Zastav! To je v poriadku. Takzvaná teplota je 39,9. Dobrý deň. Pán sestrička. Potrebujem naliehavo pomoc lekára. Poďme. Vstúpte. Naozaj s vami nikto nie je, hoci sa dnes pokúšalo dostať dovnútra veľa rôznych ľudí. Počkajte. Stop. Máte chameleóna na hlave? Choďte preč. Prečo ich všetci nosia na mojej smene? Chystáte sa priniesť